Ostala mi nejaká štvrtinka. Ale never tom zistol. Ja viem, ja som skoro zabil. Ten nás dojem bol všetkých, chlapec. Ja som skoro sundal Buzeranta. Mne plúku HP dole. Aj zvedo. Tak to tam si ukáž sa. Je priam zve zbranie. Tam si dobře zabil, vole, o to jeho. Ale... Tam sú. Za tebou. Kurva, to je hlavná, to čo? Ja mám. Jo?